Naša spoločnosť začala pôsobiť v okrese Trebišov od roku 2008. Veľmi rýchlo sme sa etablovali, počet nehnuteľností rástol, samozrejme rástol aj počet kolegov. Roky dozadu sme pôsobili v starých priestoroch oproti kostolu na ulici Emera Štefánika a v dnešnej dobe nás nájdete na ulici Kukučinovej. Je to bývalá budova Jednoty. Táto budova je moderne renovovaná, rekonštruovaná. Nájdete nás na 2. poschodí. Ak nás navštívite, privítame vás dobrou kávou, ponúkneme vám stovky nehnuteľností. Ponúkame okrem týchto služieb aj právne služby, poradenstvo a samozrejme sme sa teraz špecializovali aj na sťahovanie, rekonštrukciu, obnovu nových objektov. Tešíme sa na vašu návštevu, navštívite nás.